Ivana. Všade som ťa hľadal. Sprevádzala som nového doktora. A máš na mne chvíľu. Čo sa deje? Ja viem, že ku mne niečo cítiš. A viem aj to, že si ma odmietla kvôli mame. A možno trochu aj kvôli Heni. Čo ti povedala? To je úplne jedno. Ale najpodstatnejšie je to, že si ma chcela a že ma možno ešte stále chceš. Tak si na to prišiel. Takže to priznávaš. A čo sa tým zmení? Všetko. Pretože aj ja ťa chcem. A veľmi. A je mi úplne jedno, či ma tvoja matka vyhodí, alebo nie. Ty mi za to stojíš. Nemôžem. A chceš? Chcem, ale nejde to. Prečo nie? Lebo to nie je iba vyhadzov. Ona by sa postarala o to, aby si na Slovensku už ani neškrtol. Ale toto mne vôbec nevadí. A mňa by zamkla doma. Ivana, ja budem o teba bojovať. Nemôžem. Takto to bude lepšie, ver mi.